Zdravičko, vítam vás opäť pri novinkách zo sveta Doctor Who za posledný mesiac. Dnes to nebude nejaké zdlhavé video, lebo nič moc nové, o čom by som už nerozprával, sa nestalo. Do 1. februára ešte mimochodom prebieha event na EVE Online, ktorý som sám rezignoval hrať, lebo o tej hre nechápem, ale tak ako ten nápad s tou Gallifrey a Dalekmi a tak, tak je celkom fajn, takže ak hráte túto hru, tak ste sa už určite zapojili do toho eventu, ono to predsa len skáče v kuse všade. Ale ako ten crossover bol fakt zaujímavý, páči sa mi, že išli s takou známejšou hrou, to dosť poteší. Už len čakám, kedy príde Doctor Who do Fortniteu, že áno. Taktiež ako vždy boli oznámené nové target knihy. Tento raz pre The Stones of Blood, The Androids of Tara, The Fires of Pompeii, The Eaters of Light a The Zygon Invasion. Recenzie niektorých z tých epizód by ste mali nájsť aj na mojom kanále dokonca, ale tak tie knihy sa tiež niekedy oplatí čítať. Ja sám som ich nečítal, ale môže to byť rozhodne zaujímavé a už je to taká stará praktika. Taktiež hneď prvého bola odvysielaná epizóda Eve of the Daleks, ktorej recenzia je opäť na mojom kanále, takže ju nájdete presne v tomto videu v karte aj spolu s rozborom teaseru na Legend of the Sea Devils, ktorý je na konci toho videa. V dobe natáčania videa sme stále nedostali presný dátum, kedy vlastne tento ďalší špeciál vyjde. Je tam stále len proste, že jar 2022. Toľko k tomu, toľko aj k dnešnému videu. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli. Teším sa na vás pri nejakom ďalšom Doctor Who videu alebo pri nejakom Game of Thrones videu, ktoré poslednú dobu strašne rád točím. Takisto sa chystajú inak aj nové nejaké série, takže a snáď tento kanál bude trošku živší ako za posledný mesiac. Tak, to by bolo už teda naozaj všetko a majte sa.